Zozimilo sa nám, že sa hokejisti prišli zohriať ku nám do štúdia. Lukáš, Peter, Rasťo, poďme rovno na prvé súťažné kolo. Hlavné mesto Balkánu za 20. Chorvátske hlavné mesto. Lukáš? Záhreb. Záhreb je správna odpoveď. Všetci traja, môžete byť na seba hrdí. Ja na vás som. Riskuj špeciál. V piatok o 15.50 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.